Správy televízie Severka. Slávnosť po skončení žatvy sa v mnohých obciach len tak nevidí. Avšak v Lietave si túto tradíciu stále udržujú. Toto obdobie dožinkov spojili s letnou slávnosťou. V programe vystúpili folklórne skupiny Deti a spevokoly. Učikujúci sú z okolitých obcí, z obce Lietava, dá sa povedať aj z regiónu. Sú tu heligonkári z Turca, sú tu zastupcovia z gminy Strmieň z Polska, ktorí prišli so súborom. Na svoje si prišli aj mlsné jazyčky. Máme tu podujatia varíme, pečieme, kde sa prezentujú rôzne domáce jedlá. Hlavným programom bola súťaž vo varení halušiek. Ten predchádzali viaceré zahrievacie súťaže. Napríklad chlapi si zmerali sily v čo najdlhšom udržaní pohára s pivom. A už sa nám trasie ruka. Vyrovnať, áno. Dožinky majú osladný a ďakovný charakter. Každý vieme, aké je dôležité obilie, pšenica a podobne, zrno. Čiže vlastne poďakovanie sa našej pôde a všetkým tým rukám, ktorí vytvorili a starali sa o to, aby vzniklo niečo na pôde, sa vypestovalo a potom sa odovzdávalo ako veľký dar hospodárovi, aby ten dom bol zabezpečený, aby v každom dome vlastne bolo to vzácne, to naše, ten veľký dar, ten chlieb. V Lietave zachovávajú tradíciu aj formou remeselných trhov a tvorivých dielní. V tých remeselných stánkoch nájdete od drotárky, cez rezbara, potom je tam slečna, ktorá vyrába nádherné ozdoby z balónikov, háčkarky sú tam, náramky rôzne. A ešte tu máme rovnako tak aj šikovné kočky, ktoré pečú pekárky. Návštevníkov lietavských letných dní podľa starostu obce pribúda každým rokom. A veru, ich spokojnosť sme neprehliadli ani my. Dobre, nech si to zanechajú, takú tradíciu. Dievka mi tu vystupuje, tu nás s kamarátkou, tak prišli podporiť. Dožinky oslavujú v obci 2 dni. Hlavný program prebehol v sobotu a svetú omšu na Lietavskom hrade a futbalový turnaj potešil návštevníkov v nedeľu. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.